Slovenský profesionálny boxerista Tomikit Kováč začal s boxom ako 6-ročný, keď ho k nemu priviedol bývalý československý reprezentant jeho otec Pavol. Že to bol správny ťah na bránu, dokazujú výsledky nášho profesionálneho boxeristu. Na jeho verejný tréning v Trenčine sa prišlo pozrieť veľa jeho fanúšikov. Profesionálni boxeristi Tomikit a Berošili z Gruzínska sa predstavili na verejnom tréningu v nákupnom centre v Trenčine. Naše obchodné centrum je známe tým, že sa tu stále niečo deje a či sú to nejaké akcie pre rodiny s deťmi, tak tentokrát sme vymysleli niečo trošku iné, niečo športovejšie, aby sme ukázali, že bojové umenia nie sú len o nejakom násilí, ako si možno niektorí ľudia myslia, ale že športom sa dá aj spájať a dá sa teda budovať aj nejaký ten zdravý duch človeka, tak práve preto sa mohli dnes návštevníci pozrieť aj na verejný tréning. Takže dúfam, že sa to všetkým páčilo a určite niečo takéto pripravíme aj na budúce. Na ukážku tréningov sa ľudia prišli naživo pozrieť pred súbojom o regionálny európsky titul. Verejný tréning sa robí vždy pri nejakých veľkých podujatiach, pri nejakých boxerských gala večeroch, keď sa boxuje nejaký titul, keď sa predstavujú tí boxéri. Je to už taká formalita, jak príde súper, tak sa ukáže tým ľuďom, ukáže sa svojom súperovi, spájí sa prvé verejný tréning, potom sa robí verejné váženie a oficiálne váženie a potom ďalší deň je zápas. Zápasiť sa bude v polťažkej váhe a Tomikit nastúpi do ringu proti Georgovi Berošvilimu z Gruzínska. Magistu s môjim záderom. Mám všetko s môjim záderom, je speciálne. Je to tvojom záderom. Už trénuje sa, aby na tomto zápase, aby všetko byl super a vyhral. Svoju techniku nám predviedol aj Christian Martinez, 5-násobný majster skupy, ktorý sa na Slovensku zdrží približne 50 dní. A s Tomim som sa zoznámil na tréningu, ktorý sa konal v Kube. Oni tam prišli sa pripravovať a tam sme sa skamarátili a dal mi tú možnosť, aby som prišiel na Slovensko, kde reprezentujem jeho klub a veľmi sa mi Slovensko páči, aj celkovo, že s chalanmi si veľmi dobre rozumí, majú dobré vzťahy. Tak ja si myslím, že je to dosť náročný šport, ale keď nie je to zlé, je to pekné a nedá sa na to tak ľahko pozerať, myslím si osobne, ale tak keď v tom žijú a športujú, tak ich to baví, tak pre nich je to naplňujúce. Z Trenčína pre Západoslovenskú televíziu Petra Porova a Peter Horniak.